náhodnej prehliadke podozrivého vozidla polícia objavuje po domácky vyrobenú fajku určenú na konzumáciu omamných látok. Pri zásahu sedeli v aute traja fajčiaci mladíci a podozrivý zápach v hliadke vyvolal podozrenie, že môže ísť o marihuanu. Chlapi do hulilu. Označili sa, môžeš vidieť sa na kruh. Nej problém, nie teraz, som takého ti nerozumiem. Vymôžem všetko. Poďte sem. Všetko si vyložil? Všetko tam je. To si mám aute. Ešte 5 korun. Jeden z chlapcov má na celú vec jednoduché vysvetlenie. My normálne zarábajúci. Chalani normálne zarábajúci, len keď má niekto bongo v aute, to znamená, že si robí niečo nekalé. Ne, toto auto vám naštartujeme a povieme. Ja vám nehovorím, že si budete štartovať alebo neštartovať, ale keď máte rozložené bongo, tak čo? Zistíte, čo sa s tým autom deje a potom nás pochopíte. No, ale čo treba sa sa tam deje? naštartujeme a uvidíte. No, a keď naštartujete, čo sa No, stane? zistíte, hneď ak naštartujete. Budete počuť. Môžeme naštartovať. Či máte pokazené to auto? Áno. A vlastne ako bongo, alebo... Ne. Toho som viedol dole. Aha, toho som vedel aj No samozrejme. A ne, tak ako ja. Keďže sa však u zadržaných žiadne nepovolané látky nenašli, policajti mladíkov nechávajú odísť.